Hádam mi dáte za pravdu, že vysielanie relácie vyblednuté časom je viac než pestré. Nezameriava sa len na Žarnovicu, ale aj na jej okolie. Rovnako je to aj s jednotlivými oblastiami nášho života. Nepatríme k sídlam s najväčším podielom romskej populácie, ale ani k najmenším. Aj pre toto etnikum sme vytvorili priestor v našom vysielaní. Vysielali sme okrem iného už rómske Vianoce a rómsky karneval. Dnes navštívime kultúrny dom Žarnovici, kde sa 10. júna 2010 oslavoval Rómsky medzinárodný deň detí. Ja ti dám, keď sa